Huby rastú vo všeobecnosti počas celého roka. Z hľadiska praktického hubárstva je však najzaujímavejšie obdobie od mája do novembra. Aktuálne na našom území prebieha prvá hubárska sezóna. Začínajú rásť prvé hríby, rastú už aj nejaké smrčky, majovky na lúkach, kde sa pasú ovce. Hej, to sú také prvé huby. No a potom už sa začali, som si všimol na tržnici, ja som to ešte našiel, ale už sa začali objavovať aj plavky a kuriatka. Tie ostatné obľúbené hrybovité huby, ako sú kozáky, zrejme prídu až trošku neskôr. Základným predpokladom pre rast húb je vhodná teplota a dostatok vlahy. No, nevýhodou tohto obdobia teraz je, že aj keď boli vydatné dažde, tak pri týchto teplotách, ktoré teraz máme, už bude aj hodne húb červavých. Hlavná sezóna je koniec augusta a september. Rôznorodosť druhov húb je na severnom Slovensku iná ako na južnom. Keď porovnáme našu oblasť, severozápadné Slovensko, porovnáme južnú kraje, južnú hranicu Slovenska, tam sa vyskytuje viac druhov hríbov, hríbovitých húb. Tu nám na podstate nám tu rastie len hríb dubový, hríb smrekový, zrnito hlubíkový a syny. Mám správy, že niektorí už našli aj hríba kráľovského, hej, a ako postupuje teplota v pozemných rokoch, už sa začali objevovať aj tzv. Hríb príveskatý, jeho hranica rozšírenia, pokiaľ ja som určitú dobu žil v Trenčíne, bola práve po ten Trenčín, inak je to už vzácnejší húb, ale začína sa vyskytovať aj tu. Posledné dva roky nám ich tu ľadia doniesli a nevedeli proste, čo je to za druh hríba. Takže proste ako postupuje teplota, môžu sa tu objavovať niektoré teplomilnejšie druhy húb. A medzi nimi práve tento hríb príveskatý. Pri zbieraní húb si musí dávať pozor aj skúsený hubár. Niektoré jedovaté huby sa totiž svojim výzorom nápadne podobajú tým obľúbeným. Najviac jedovatých húb je medzi skupinami lupenatých húb. No, tam sa najčastejšie dá pomýliť táto bedla s muchotrávkou tigrovanou. Dá sa pomýliť pečiarka. Pečiarov máme niekoľko druhov, je ich spústa. A v podstate dá sa pomýliť práve s tou muchotrávkou bielou. Keď môžem niekomu poradiť, nech nezbiera huby, ktoré majú malý zraz, tam sa veľmi pomýlite. Tá bedla, hej, oni sú dva druhy bedel, také tie hlavné, hej. Bedla vysoká, ktorá rastie viac menej na lúkach, na okraj je lúk, a potom je bedla červenejúca, ktorá rastie hlbšie hore, hlavne smrekových. A tam sa dá pomýliť práve malá, táto bedla sa dá pomýliť s niektorými druhými chotrávami, hlavne s tou tigrovanou.